moc to bolelo? Neviem, ťažko sa mi k tomu niečo hovorí, to nech si názor urobia iní ľudia, ale tak bol to nepríjemný zákrok zozadu. Ja som vedel, že ma bude niekto dostupovať, ale nečakal som, že do mňa vletí až tak zozadu. Ja si myslím, že keby som nezdvihol tú ľavú nohu stojnú, tak mi ju trafí a bohu, jak by to skončilo. Takže našťastie to neskončilo nejak vážne, ale tak nebudem tračne komentovať. Omluvil sa vám potom Vávro, pretože pokud sa nepletu, tak sa musíte i znáť ze slovenskej reprezentácie. Tak samozrejme, my hráme, dá sa povedať, od U16, U17 spolu v reprezentácii, takže naozaj nečakal som taký zákrok od neho, hovorím, po zápase mi iba napísal, či som v šatni a povedal som mu, že toto rob proti iným, nemusíš to robiť proti mne, keďže sa poznáme, takže bolo to, myslím si, že zbytočné, ale hovorím, nech si názor robia iní a ideme ďalej a máme svoje veci pred sebou my. Pak ste si tady natrénovali hru proti 10, to asi nebylo úplne v plánu. Tak samozrejme, nebolo to v pláne a tak jak sme končili rok 2023, že sme hrali my o jedného menej, teraz sme hrali o jedného viacej, takže ale samozrejme sme stále v príprave, bol to prvý prípravný zápas, neskutočná atmosféra, samozrejme treba poďakovať aj ľuďom, ktorí prišli, takže super atmosféra a ako som povedal, sme na začiatku prípravy. Super atmosféra, ale pořádná zima, jak už sa teď tešíte do tepla do Marbely? Tak samozrejme, každý deň z nás sa teší do tepla, bude tam okolo 20 stupňov, čo sme pozerali slniečko, takže ten futbal to určite spríjemní a jak sa hovorí, že futbal v zime, futbal v lete, to sú dva rôzne športy, takže samozrejme sa tešíme, ale dôležité bude, že budeme tam makať a pripraviť sa čo najlepšie, treba sa pripraviť čo najlepšie na tú sezónu, čo nás čaká.